Teda superhviezda je späť a ja som späť. Tabuľa je to superhviezda. No, tinnitus, alebo iným pískanie v ušiach, som mal otázku, že čo to spôsobuje. Keď si pozriete všetky moje videá, tak vám bude jasné, že ja vám nič v úvodzovkách nové nepoviem, lebo všetko je spôsobené zápalom, deficitom a toxicitou. To je stále iba toto isté dookola. Ale konkrétne ten tinnitus, pískanie v ušiach. No čím to môže byť spôsobené? Keďže počujeme vďaka nervovému systému. Tak nervová bunka, alebo bunky v ušiach jednoducho nefungujú správne. Zachytávajú niečo, alebo nejak vydávajú nejakú impuls do mozgu, ktorý to vníma ako pískanie z dôvodu, že nefungujú správne. A to je široký pojem, že prečo nefungujú správne. No a teraz, prečo? Tak najčastejší problém, ja ako hovorím, že nízka tvorba ATP, čiže energie v bunkách, lebo bunka, ktorá netvorí energiu, nemôže fungovať správne, dostatočne, iným slovom, čiže dostatočne výkonne. A nízka tvorba ATP kvôli čomu je? No buď neprechádza tam kyslík, čiže prúdenie krvi, alebo nemá nejakú výživu, čiže B vitamíny, tie B1, B6, B12 hlavne. Alebo nie je správne izolovaná ten neurón, čiže v podstate tam dochádza ku skratu z vedľajších neurónov doslova, tak ako elektrické kábely, hej. Takže tuky, alebo potom tá slavná hypoglykémia, krvný cukor. Čiže bunka nefunguje správne, lebo sa do nej nedostane ten cukor, koľko má tej glukózy. No a zase, ďalšia príčina môže byť tá hustá krv, čiže je zápal, nepretlačí do tých tenkých ciev dostatok krvi. No a, ale to je zase, nepretlačí tam aj dosť cukru, nepretlačí tam aj dosť kyslíka, červených krviniek, nepretlačí tam v podstate nič. Žiadnu výživu a tým pádom aj tie metabolické produkty, ktoré vznikajú v každej bunke v podstate, čiže toxíny, sa neodburávajú, neodchádzajú preč aj do pečenia, do obličiek a von z tela. Čiže toxicita je ďalší problém, deficit výživy, to už som spomínal. Ďalší problém, magnézium, to by som vyskúšal, keď neriešite samozrejme ako celkovo svoj stav zdravotný, lebo to je stále iba zápal, deficit a toxicita. Ak by som vyskúšal práve magnézium B1 vo forme alitiaminu, čiže táto. Toto tu je značka síce extra lacná, to je Vitakost z Ameriky, je tu 300 kusov 500 mg kapsul tiaminu. Ja by som viac veril tomu, to poviem rovno, oveľa viac. Tu je 250 kusov, stojí to 50 eur. Keď jednu budete brať, 8 mesiacov vám to vydržím. B12, samozrejme injekčne je najlepšia. Potom je táto od No Foods, keď chcete jednu, je tu kyanokobalamin, metylkobalamin a dibenkozid, alebo adenozylkobalamin sa to ešte nazýva. Ale samozrejme, injekčne je najlepšie. Lenže toto takisto, toto len bude trvať povedzme pár dní, injekcia funguje hneď. Akoby. Toto bude trvať pár dní alebo týždeň. No a čo ku tomu ešte povedať? Mne sa ťažko hovorí o tých, že konkrétnych, lebo to je stále toto isté. A ja mám pocit, že sa opakujem, lebo stále hovorím o deficite, toxicite, hypoglykémia, to je a inzulínová senzitivita nízka, čiže inzulínová rezistencia, to je jeden z najväčších ničiteľov tela v dnešnej dobe. Absolútne jedno z najhorších vecí, čo existuje.
a spôsobuje všetko od úzkosti, nespavosti, spavosti, depresie, psychoschizofrenie, ako až po únavu, bolesti chrbta, neurologické problémy, všetko dookola. Takže keď chcete riešiť ten tinnitus, tak ako všetko ostatné sa rieši. Zlepšiť trávenie, podporiť pečeň, B vitamíny. Samozrejme berie sa celý B komplex a plus toto sa dá pridať. Nikdy sa v podstate minimálne, ako dlhodobo, alebo tak ako sa neberie nikdy, že jeden B vitamín, lebo on urobí, tam je veľká šanca, že urobí deficit relatívny ostatných B vitamínov a hneď budete mať symptómy. Ak budete brať B1 a môžete mať suché ústa, lebo potlačí povedzme B2 alebo nejaký iný B vitamín B3. Čiže stále B komplex raz do dňa, ideálne minimálne raz a plus toto. Osobitne B1 alebo B6. B6 sa hovorí, alebo hovorí, no to sú dáta, lenže skúsenosti jednotlivých ľudí zase sa tam líšia. Že B6 aktívna je lepšia oveľa. Aj z tých vedeckých štúdií vyplýva, že lepšie bude fungovať celkovo na všetko. Ale realita je taká, že takomu funguje B6 ako klasický pyridoxín, hej, HCL, lepšie ako tá P5P forma, čiže aktívna forma. V tom B-komplexe, keď si kúpite B-komplex od, tuto je, No Foods, pardon, teda Dr. Best, tak je tu B1 ako tiamin HCL, čiže neaktívna forma, ale potom je tu B2 ako aktívna aj neaktívna, B3 ako zase niacin a niacin amid, B6 pyridoxin HCL a pyridoxal 5 fosfát, to je to P, pomočka 5, pomočka P. Potom je tu kyselina listová, čiže B9 v aktívnej forme, ako Quadrifolic, to je ako registrovaná ochranná známka. Potom je tu B12 ako metylkobalamin, je tu biotina a B5 pan, totenová kyselina. Čiže toto je základ brať stále a potom ku tomu ešte osobitne dodať niektoré B vitamíny. Ale ako hovorím, keby som išiel, že iba ten tinnitus, že chcem vedieť, či to funguje, tak začnem brať B-komplex, B1, B6, B12 plus, ale hlavne tú B1 plus a magnézium. To je dačo podobné, ten tinnitus, ako tie, sa to neviem ako volá, ale sa to nazýva, tie také čo, keď sa pozriete do svetla alebo na bielú stenu, tak pre očami vidíte také akoby čiarky. Sa volá, že eye floaters, po anglicky, čiže také plavajúce veci v zornom poli. A tamto je čím spôsobené opäť? No, veľká šanca je tiež, že to je problém s cievami. Rovnako ako pri tom tinnituse môže byť problém s cievami, že buď hustne tam krv, alebo sú úzke, alebo sú zapálené takzvané. A môžu byť priepustné, čiže k tým neurónom prepúšťať toxíny, ktoré by tam nemali byť, je to draždia, no a výsledok je presne, že vám píska v ušiach. To je jednoducho, akoby si treba predstaviť, že to je ako na televízore zlý signál, že dajaký šum. No, to je to isté. Že keď niečo interferuje s tým prijímačom, čiže s nervovými bunkami v uchu, tak nepočujú iba to, čo tam je, ale aj to, čo tam nie je, čiže to pískanie. No a samozrejme, už klasicky spomeniem tie, nazvime, psychózy, úzkosti, tie paranoje, schizofréniu a podobné veci. Tam je tiež čo, ten nervový systém je extrémne citlivý, nevie vyhodnotiť správne, že vníma aj to, čo nie je. Hej. Čiže zase nejaká myšlienka môže prísť a už posadnú toho človeka už sa točí v blúdnom kruhu. Hej. Že nevie sa toho zbaviť. Ale mozog samozrejme je zložitejší orgán ako iba ucho. Tie nervové bunky v uchu, ktoré iba v podstate tie zvukové vlny transformujú na elektrický signál.
ale princíp je ten istý aj na tinnitus. Dajte otázky, ja urobím ďalšie video, lebo tu sa mi aj všetko nezmestí. Dám aj také príklady, že čo pomohlo ktorým ľuďom. Niekomu hovorím, že pomôže magnézium, niekomu B1, niekomu sa to zlepší, povedzme, na chvíľu a potom už nefunguje. Hej, napríklad tá B1. Čiže je to zložité. Ale preto treba riešiť stále trávenie, pečenie. Výživu ako v prvom rade. Lebo bez výživy som dával už tiež ten status, že auto bez paliva pôjde iba dolu kopcom. Telo bez výživy pôjde iba dolu kopcom. Čiže keď idete dolu kopcom, vaše telo, tak asi nemáte výživu v prvom rade. Žiadne infekcie a nič iné sa nerieši predtým, ako sa rieši výživa, lebo je to, to je až kontraproduktívne, by som povedal, značne, lebo telo funguje, povedzme, máte nejakú infekciu a telo, ono už z ňou je, nazvime sa zžité, je vám síce veľmi zlé, ale už fungujete dajak. No a je hlúpost teraz začať brať už antibiotika ako na predpis, povedzme, chemické látky silné, alebo tie prírodné, čo stále hovorím, že klinčekový olej, oregánový olej, škoricový olej a citronová tráva, alebo citronela, to sú rôzne druhy, ale to je v podstate dosť podobné. Tieto 4 esenciálne oleje fungujú na väčšinu vírusov, plesní, baktérií, parazitov. Čiže tieto 4 stačí brať. Netreba tam vymýšľať s rôznymi ako inými olejmi a kombináciami. Tieto 4 sú extra silné, keď sa to skombinuje. Každý si musí tak uvažiť, že akú dávku brať. Jedna kvapka veľmi nezavážňa 70-kilového človeka alebo 100-kilového človeka. Čiže treba toho viac samozrejme. Lebo všetci alebo ľudia bežne majú tabletku na bolesť zobrať nejaký, teraz jak sa to prekladá, rozmýšľam. No, acetaminofen, teda ten paralen, alebo ibuprofen, 400. Ale potom sa boja zobrať v podstate mililiter denne nejakého esenciálneho oleja a to je v podstate, nazvime to gram, zaokrúhlime to. Čiže tabletky sa neboja vo veľkých dávkach na váhu brať, aj keď sú to úplne ako chemikálie, ľuďmi vytvorené, ale potom sa boja zobrať taký extrakt rastliny, či toho nie je veľa, artičoku, či nie je veľa, či nie je tam toho veľa. Tak, alebo do jakého vitamínu dokonca, či nie je veľa brať, povedzme, tej B1, že 100 mg denne, či nie je to veľa. No tak nie je to veľa, v porovnaní, keď beriete tabletky a beriete viac ako 100 mg. Takže neviem, čo ku tomu viac, ako nervové bunky v uchu nefungujú správne, dostatočne. Zle vyhodnocujú signály. Kedy budú zle vyhodnocovať? No vtedy, keď netvoria dosť energie, to je prvá vec, alebo keď priamo nejaký toxín sa ich, ako, povedzme to tak, že rozvibruje, ako ruší ich. Čiže stále tvorbu energie zabezpečíte výživou a toxín bude stamať odchádzať, keď je napríklad, keď sa tam tvorí, povedzme, alebo nejaký metabolit v bunke, tak treba mať riedku krv, cievy zdravé, ktoré nie sú zapálené, lebo zapálené cievy takisto povedzme, oni sa môžu rozšíriť, ale môže tam byť povedzme aj nejaká vírusová infekcia, čo už aj pri skleróze multiplexa tak pri nejakých vážnejších diagnózach, čiže sa cievy môžu spúžiť. Tým pádom neprechádza tam krv, neprechádza tam kyslík, neprechádza tam cukor, neprechádza tam nič a tým pádom aj stamať nevytláča, nemení sa tá tekutina,
Hej, medzibunková tekutina, povedzme, s toxínmi nejde do krvi, tá krv nejde do obličiek, do pečenie, nevylúči sa to z tela, ale tam to stojí, pomaly je to. Hej. To je presne tak, ako sa hovorí, že nejaká vec, ktorú nepoužívate, tak vyzerá horšie. A skôr akoby znefunkčnila. No a to je to isté. Aj s telom. Že jednoducho, keď sa tam... Nebeží tam život, nejde tam krv, neprúdi tam život doslova, tak ide to dolu vodou, chátra to telo. A stále to isté s tým žalúdkom. Beta-NHCL, drvia väčšina ľudí, čo má palenie záhy, nemá veľa kyseliny, má málo kyseliny. Som to hovoril stokrát. Čiže najprv vyskúšajte, či vám nebude fungovať beta-NHCL hneď, lebo keď si dáte, povedzme, kapsulu a vám prejde palenie záhy, tak je jasné, že nemáte tej kyseliny veľa, lebo keď si dáte kapsulu a vám neprejde, ale vám bude ešte horšie, takže palenie ešte sa zhorší, tak vtedy viete, že máte veľa tej žalúdočnej kyseliny. Lebo tie tabletky, čo sa predpisujú, alebo aj na voľnopredajne, myslím, sú dajaké, na zniženie tvorby žalúdočnej kyseliny. Jediný výsledok je ten, že začne chatrať telo ešte viac. Úplne vám vypne trávenie proteínu, vypne sa vám trávenie minerálov, čiže rozklad. Jedna vec je, že sa, nazvime to, nerozpustia, čiže buď neprejdú ani do krvi, alebo keď prejdú nejaké komplexy tých minerálov, tak sa zase usadzajú. V tých cievach, usadzajú sa v koži, usadzajú sa v kĺboch, v ramenných kĺboch, často je to bolesť rameného kĺbu. Že usady vápnika sa to potom rieši medicínskymi zákrokmi, aj keď pointa je čo? Zobrať beta-NHCL, zobrať tento vitamín K, K1, K2 a ono sa to rozpustí. Ale nefunguje to tak, ako za deň, ale povedzme za týždne alebo mesiace. Pomaly sa to zlepšuje. Pretože keď v žalúdku nie je správne pH, tak nikde v tele nie je tým pádom. A žiadny stroj vám to nevyrieši, tie podvodníci, čo merajú pH z krvi, z kože, sa chytíte nejakých priblblých elektród alebo čoho alebo kablíkov. Merajú pH a obsah magnézia v bunkách, vo vlasovách, pre Boha. Ako rozmýšľajte, že keď tu chytíte sa do nejakého kovu, tak vám nezmerá vo vlasoch, alebo v bunkách červených krviniek, a ani kosti vám nezmerá hustotu kosti, aj nič. Sa to nedá. Takže treba používať rozum. Tu mi napíšte otázky, urobím hoci tinnitus 2, alebo video, to je jedno, aj 10 urobím na to. Tam ide skôr o to, aby ste pochopili, že ako ten princíp je stále, že buď riešim celé telo, alebo hovorím, že keď chcete iba toto vyskúšať, tak magnézium B1, B6, B12, B-komplex, tuky a ginko, riedi krv, on sa tu považuje, riedi krv, zlepšuje prúdenie krvi do mozgu, druhá vec. Čiže tým pádom aj môže pomôcť na tinnitus, ale niekto má aj takú reakciu, že mu po ginku začalo pískanie v ušiach, hej, alebo keď ho zobral, takže mu píska v ušiach potom nejaký čas, hej, kým funguje to ginko. Čiže treba to tak brať, že príčin je kopa, ale hlavná príčina je tá. Nervová bunka nefunguje správne, jednoducho, dostatočne. Dačo ju ruší alebo netvorí dostatok energie, čiže ATP, adenozínotrifosfát, to je molekula. A nezabúdajte na tú hypoglykémiu. Toto je zabijak dnešnej doby. A nikto o tom nehovorí. Lekári vymleté hlavy úplne. Oni aj nevedia, že hypoglykémia spôsobuje dačo iné. Oni si myslia, že kým neležíte na zemi, sa netrasiete v bezvedomí, tak nemáte hypoglykémiu. Hypoglykémiu má kopu ľudí. Sa to volá aj reaktívna alebo relatívna hypoglykémia. Že iba po jedle, keď spánok na človeka príde.
napríklad tá narkolepsia tiež je s tým spájana s hypoglykemiou, že človek zaspí zrazu z ničoho nič. A je to tak. Hypoglykemia, veľký problém. Myslím, že zatiaľ stačí to video, koľko tam mám. 20 minút som aj nevedel, že tak dlho. Takže dúfam, že to nebolo nutné. Prvé video po dlhej dobe, čiže trochu aj hľadám sa takzvane. A horúco je tu 30, neviem, 2 stupňu minimálne sa za mňa leje. Čiže iba košeľu mám na sebe v podstate. Nohavice nemám. A tá košeľa je ešte taká, že sama dierka, je to iba uhačkované takzvané, upletené. Takže zatiaľ všetko, keď sú otázky, napíšte mi otázky. Zodpoviem otázky, povedzme nazvem tinnitus, otázky, odpovede a urobím video na to. Takže píšte aj skúsenosti vašich ľudí, komu to pomohlo. Keď niečo niekomu pomohlo, alebo aj vlastne hocičo, tak napíšte.